Ahojte, ideme hrať Brawl Stars. Áno. Počkaj, idem si dať check otvoriť, hej? A idem si box otvoriť. Prosím, aby bolo niečo dobré. Hej. Á. Ale... Poďme teraz hrať. Áno. Obidve hráme nových brawlerov, ktorých sme dostali iba teraz. Hej. Ja som Willow a on je Max. No, ale tu Max, na ňu som si ešte šetril z toho, neviem, jak sa to volá. A rovno som si ju kúpil. A k tomu som dostal aj tento skin. O nie, čo sa to deje? Nemyslím vážne. A zabudli sme povedať, ak vyhráme, no tak nám musíte dať odber a like. Tak Max nie je až taký dobrý. Vidí sa, že ešte som iba teraz. Ale dúfam, že vyhráme. Musíš zabiť, choď preč, rýchlo. Nie, sme druhý, nevadí. Za druhého nám stačí dať iba like. Môžete nám dať iba like. Alebo odber, ako chcete. Tak čaute.